Ja mám svoje metly. Tu mám svoje metly. Čo potrebujeme kúpiť? Potrebujeme kúpiť mlieko. Nekupuj nič, máme 102 €. Mlieko, normálne koly. Počkej, čo máme v storage? A nejaké sody ešte. Mlieko. A soda, potrebujem kúpiť tieto sody. A obyčajné cola bottles. A nemám peniaze, takže cola... Soda nebude. OK, tak soda nebude. Budú mať iba kolu obyčajnú, bohužiaľ. Však tam nie je ani miesto v hentom, kam niekto musí kúpiť tú posratú onu. Ty si zobral ten balík? Tu je mlieko, OK. To nič nie je. Lebo aha, on prečo tak rýchlo pracuje, lebo on keď mu dá cash, tak on nemusí klikať, on proste to iba hneď instantne vydá. Premium soda, akože panička, ja viem, že chcete premium sodu. To stojí 60 za 20 sword. Už som kúpil. Ale a moc, inak moc to nemáme na market price, keďže... Nie, ja to teraz dávam moc nad market price. No včera, ako minulý deň, sme zarobili tak okolo 100, lebo sme boli minus 250 a 350 stála chladnička, čiže okolo 100 sme boli v pluse len za produkty. Čož je za mňa celkom solid. Kamo, tí typci proste sa iba dívajú. Jogurt kúp, dole v tej poličke, tam sú najlepšie, tie sú čerstvé úplne. Kamo, ja vždycky činčím. Kámo, ja vždycky zmením tú price, ale ona zostane tak, jak je. Takže by trebalo potvrdiť? Počkaj, pozriem sa. No to by trebalo. Počkaj, skúsim enter. Alebo kliknúť na to. Áno, to musíš na to kliknúť potom. Aby si zmenil cenovku. Prečo sa nepomenili cenovky, keď som to ja dával? Hej, Sprite stojí 2 €, bohužiaľ. No, bude ešte drahší. A 3 € stojí zero kola, lebo tu musíme predražiť. Ale neboj sa, Adam, bude drahšie, keď sa k nemu dostanem. A 2,50 stojí obyčajná kola, lebo to sú sladké nápoje, to by ste detičky piť nemali. Presne tak. To si môžu dovediť iba bohatí ľudia, ktorí chodia do fitka. Čož zrovna ja nie som, ale ani jedno, ani druhé. Ja inak proste random scrollujem tlačidlo a potom to iba kliknem. Ja neviem, koľko tam je cena. Čo to robíš? Ty, tak ja to robím. Však ja dávam, aj ja som to robil, lebo som zistil, jak sa to robí. Môžeme kúpiť ďalší jeden perk. A čo kúpime? Kúpime toto. A toto bude attract more customers per day. Wi-Fi connection budeme mať, brácho. Bože, tí ľudia sú otras. 119 za hrášok, za 40 kusov hráčku chce $119. Koľko máme euro? 263. 118. No dobre, všetko je nacenené. Všetko som dal, počkaj. Tuňaka ešte dvihni. Akého tuňaka? Kto je tuňak? Jak vyzerá tuňak? Toto modré. Tu. Toto. Kde si toto? Aha, ale čak toto predtým nebolo. Čiže to som teraz dal tam, vieš? Kamo si zober, že nakupuješ a doslova pred tvojimi očami proste týpek zvyšuje ceny. Vieš, koľko razy sa mi to stalo? To fakt? No. A ja im vždycky poviem, že akože tá cena bola iná, keď som tam vošiel, tak že chcem tú cenu. A oni mi vždycky dajú, takže. Kamo, ty kupuješ premium soda, keď ti jedna leží hentam. Oh fuck, aha. Kúpil som 2 premium sody. Tak ja som zabudol, ja som sa potreboval do skladu, v sklade nebola, tak som išiel. Čak, ale na čo si ju dával sem? A kde je tá premium soda, kam ju zase ťaháš? Chladnička je plná. Čo ešte nemá z obyčajných produktov? Tam toto je... Water bottles nemáme. Tam máme water bottles, ja som iba slepý. Vieš, prečo sme v mínuse? Nie sme v mínuse, máme 125. Nemáme už medové tieto a nemáme ani rýžu. Ani pene. Mohol by niekto kúpiť už tú jednu kolu, ktorá tu už je asi tak 3 dní. OK, poličky sú doložené. Dobre, no, typek je super tento. Dobre, idem zase investovať. Dobre, nemáme nič v sklade, všetko som vyložil. Idem kúpiť dog food. Ja idem zase ceny pozerať. Len čakám, kým ešte Čavo jeden predaj spraví. Počkaj, kým sa vypredajú veci, lebo ten dog food nebudeš mať kam dať. Nemám to kde dať, uprať jednu poličku. Počkaj, kým sa vypredajú veci, lebo ten dog food nebudeš mať kam dať. Čo stojí nová shelf? 200 pade. A počkej, už bude 2 cukre sú tam. Už bude 2 cukre. Poď. Si závislí na cukre. Mlieko treba kúpiť. Product, basic. Mlieko kúp. Basic? Čakaj, to je. To je dairy. Milk brick. Dobre, kúpujem jedno. A doplň to prosím ťa. Keď food si nenašla, moja zlata, tak daj tuňaka, mačke. Tu je, aha, tuňak. Daj tuňaka. Á, konečne prázdna polička. Kámo, hneď si Čavo kúpil. On si to kúpil za market price, takže to neviem upraviť. Čakaj, jak si to dal? Ty kokos, ty si dávaš celkom akože dobre, ne? To prečo sú všetky poličky premium soda? Pretože si nakúpil ty kokos 4 one. Ja za to premium sody. Nepýtaj sa, čo som kúpil. Kúpte tú poslednú pastúke. Premium soda, cola bottle a čo je toto? Premium soda som nekúpil.
Premium som nekúpil, iba cola bottle. Siri treba nakúpiť, Siri. Inak treba nám strašne veľa toho nakúpiť, len škoda, že sme v Potrebujem mínuse aj stále. Potrebujem 230, nemáš náhodou na požičanie? Ti dám také na požičanie. Keby si Neviem. nekupoval ten debilný mraziak a rozmýšľal si trošku, tak No ale ten mrazek sa nám hodil, však vieš koľko sme z neho predali, produktov už? 0. Čože každý druhý bere vodu. Voda není v mraziaku, Adam. No ja aj mrazek, aha vlastne mrazek som kupoval, aha ja som myslel, myslíš chladničku. Na ten mrazek som popravde trochu zabudol, idem zmlatiť nejakých ľudí na random na ulici, poďte do obchodu. Tu je obchod, sem máš ísť. Sem máš ísť. Čakaj, daj mi si na medlo. Dobre, čo treba dokúpiť? Treba dokúpiť niečo do hlavnej poličky. Takže tam idem dokúpiť niečo tuto. A idem tak dokúpiť cat food. Nekupuj nič! My sme boli zase v pluse a sme v minuse! Čo si kúpil? Cat Len jednu food. krabicu, no máš šťastie. OK, ja si myslím, že to už necháme takto. A počkáme do 22.30. Dobre, ešte troška som zdvihol ceny. Nič nerob, už iba dočkáme do 22.30 a hotovo. Ja doplňam produkty. Kámo, nechceš kúpiť ešte jednu? Mratu, pre rodinu, nechceš? Prečo tu je celá chladnička premium sody, kolí, čo to je? No kto ju asi kúpil? Ale sme v pluse, bacha! Lebo Adam dlho nič nenakupoval, tak asi sme v pluse, no. Spolu si zober, dobre, idem nakupovať už. Adam, teraz sme zarobili 394 Nie, eur. nechaj. Zavri sa do väzenia a tam buď, dobre? No zavri sa, na koniec tohto dňa sa zavri do väzenia a tam čum. No pretože ty, kamo, ty si nebezpečný. Ale ty môžeš pomáhať, lebo on strašne pomaly Na čom pípa. stojím teraz? Na čom stojím? Na tom typkovi. Ale on má... Čo to je? On má veľké ramena, bratu. No to je aký bodybuilder, ty kokos. Kámo, my môžeme rozšíriť našu budovu? No inak mohli by sme, Adam. Kde sa zväčšilo? Á, tuto sa to zväčšilo. No posuň regály. Nie, tam budú chladničky a mraziaky. OK, správne. Súhlasíš? Jo. Ja budem mať v ruke chladničku. Máme plus 20! Yes! Adam, my by sme boli boháči, Yes! keby furt nekupuješ biliardu premium soda, neviem čoho. My sme boli v pluse. 20 euro. A to je jedno, je to v pluse. Boli sme v pluse? Boli. Nie.